Smiem ťa poboskať. Vo sne smieme i to, na čo v skutočnosti nemáme odvahu. Za 7 horami, za 7 moří. Na konci světa, kraji hojnosti, kde žije posvátný sedmirožec. Aj my sa tam dostaneme. Ak od hladu neumrieme. Dovoluje si na mňa len preto, lebo si jeho kmotra. Pokiaľ sa ťa nebojí, nemáš nad ním žiadnu moc. Lukáš! Môj otec vedel lietať na perine. A ja budem lietať. Ale kdo by chtěl se zlým úmyslem na posvátného berana jen sáhnout? Na celý svět hrozné prokletí přivolá. Moje nervy! Poďte s tým za mnou! Snívalo sa ti niečo pekné? Praví sa, že čo sa odsúdencovi sníva v poslednú noc, to sa aj splní. A niekedy aj nie.